Dobré ráno vám prajem, vítajte pri ďalšom videu o karavanoch a toto video začínam ale na palube osobáku, pretože som na ceste do Trnavy, do sídla spoločnosti Caravan.sk, kde si mám prevziať práve to auto, s ktorým navštívim ďalší ročník Overland Festivalu. Vy už to poznáte, pretože to je miesto, kam chodievam viac menej pravidelne, teraz už myslím, že idem 4. krát. A tam je vždy dobrá nálada, vždy je tam naozaj dobrá zábava a stojí to za to. No a čo mi chalani z Caravan.sk pripravili? No, tak sa pozrite, dáme si podrobnú prehliadku. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. A ja už mám na palube Borisa, ktorého poznáte z mnohých videí o karavanoch. Ahoj. Ahojte. Ty si mi slúbil nejaké prekvapenie, že čo si mi pripravil, čo sa týka karavanu, tak mi ho ideš teraz ukázať. My si ho aj prejdeme, lebo minulý rok som mal požičaný karavan, ale ten som zistil, že je to v zásade, alebo bola to v zásade taká bežná stavba, že nebola široká. Ale teraz by to už mal byť polointegrál. Áno. Takže som zvedavý, a teraz sa čistí vlastne. Už je vyčistený. Už môžeme ísť úplne čistúčky. Tak sa pozrite, že čo si Boris pripravil. Tak zakývame na pár dní nášmu Renaultu služobnému, alebo teda redakčnému. A teraz ideme kam presne? Po karavan. Po karavan. Vy ich aj tuto umývate, že? Áno, máme umývarku, po každom prenajme sa vydetailujú, vydezinfikujú, vytepujú úplne do stavu nového. Takže budeš to mať ako nové. Je to jak domácnosti, že tiež takisto jak v hoteloch sa upratujú poriadne a dezinfikujú kúpeľne, kuchynky, tak takisto tu aj v karavane. No dobre, tak mi ukáž teda, že ktorý to je. Mimochodom takýto, keby bol na budúce, tento ma tiež zaujíma. Takýto som ešte ani nešoforoval dokonca, že široký komplet. Tam... A tento to je. Takže máme krásne. A na dĺžku máme koľko teraz? 7,4. Čiže to už je naozaj že kus auta. Ja si pamätám, že väčšinou, čo som mal karavany, tak to boli také 6-metrové. A teraz vlastne máme ešte 1,5 metra k tomu naviac. Áno, áno. Výborne. No a toto je značka Citroën, ale tá nadstavba je Carado. Áno, ako Carado. vidím. A oficiálny názov tohto auta? Carado T447. Carado je nemecká firma, ktorá patrí pod Himmer, čiže je to v podstate top kvalita. Hej, čiže to know-how tam je tým pádom. Áno. 7,5 metra. No tak toto som veľmi zvedavý, že čo mi ukážeš vnútri, aké tajomstvá. Pozerám, že toto je relatívne aj nové auto, lebo ešte úplne aj tie podbehy krásne, čisté. Áno, toto je ročné auto. No toto je to, čo ma zaujíma. Na čo mi slúžia? Toto je donútra vlastne. Áno, to je donútra rebrík na prednú posteľ, lebo je tu sťahovacia posteľ, tu ti ukážem vnútri. OK. Mám tu kompletné kempingové vybavenie asi pre 4 osoby. Áno, sú tu 4 stoličky, stolík, koberec pod markízu, dorovnávacie kliny, hadica, kábel, redukcia, všetko, čo potrebuješ. Áno. Na minulom Overlande som využil tie dorovnávacie kliny, takže už som taký skúsený kemper, už viem, na čo slúžia. Inak toto je taký priestor, že sem by sa kľudne vošiel aj skúter teoreticky. Áno, áno. My sme to aj merali jednému zákazníkovi, nejaký 1,20 m má na výšku tá garáž, keď sa sklopia späťaky, tak tam vleze aj skúter. Vleze tam skúter? Áno, áno. Garáž má nosnosť 350 kg, takže bez problémov aj vnese. Tak to aj väčšia motorka tým pádom. Áno. Inak všimnite si, aké pneumatiky sú tu obuté. Je to od Continentalu a sú tu špeciálne pre One Contact Camper, to znamená, že majú zosilnenú bočnicu. A keď aj pri dlhšom státi sa nedeformujú, myslím, že mám pravdu. Áno, máš. Tak, no dobre, poď mi ukázať tú jaskyňu lásky, ktorú tu máme. No, neviem, či zrovna dobrý názov pri dvoch chlapoch jaskyňa lásky. Elektrické schodíky, výborné. A pozrite sa, hneď toto osvetlenie, tak veľmi sa teším v noci, ako to bude vyzerať. Asi začneme vpredu. Dobre, nech tu máme Intimčo. Tak. No, vpredu sú samozrejme obidve otačacie sedadlá, ktoré sa takto jednoducho otočia. Večer môže byť party. Presne tak. Inak teraz, ak si drgol do stolu, tak toto tiež nie je odistený, chalani ho odistili, lebo to čistili, ten stôl sa dá posúvať
ktorýmkoľvek smerom. Veľa karavanov má pevné tie stoly, ale my to máme vždy v tých lepších výbavách. Takisto tento stôl sa dá využiť ako ešte núdzové spanie, s tým, že vlastne toto sa posunie, on sa zatlačí dole a sem sa dá taký madrac a tým sa to dorovná. Hej, čiže je tu ešte navyše núdzové spanie. Oficiálne koľko ľudí sa dokáže vyspať v tomto aute? Lebo už len tu, keď rátam 1, 2, 3, 4, 5 miest na sedenie pri tom stoliku. Je to homologizované pre 4, ale vyspia sa tu 5. Núdzovo 5. Áno. No 5 plnohodnotne, keďže táto posteľ je už aj celkom široká, vzadu je veľké letisko, to ti ukážem. Možno aj 6, že dieťa bude dole, pretože táto posteľ zíde vlastne do tejto úrovne a ešte sem by si dokázalo láhnuť aj dieťa, možno menší dospelý človek. OK, tak dajme si tú posteľ dolu, lebo ja už to vidím, že ja tam budem spávať. Nice. Toto sa mi inak ľúbi práve na tých polointegráloch, že bez nejakej veľkej drámy ty si tu stiahneš toto letisko a vybavené. Áno, len jediná výhoda polointegrálu voči integrálu to, že keď máte posteľ dole, že nedá sa seje v kuchynke. Integrál tým, že má tú kabínu úplne inú, tá posteľ býva vždy nad sedením vpredu, takže dá sa využívať. A niektoré polointegrále majú ešte tak, že dá sa aj výjsť, nemusíte to podchádzať, no tu je to tak. Ale viem výjsť núdzovo von, áno, zohneš sa a prelezeš, ale niektoré majú tú posteľ túto tak vykrojenú zase, ale uberá to na komforte tej postele, no. No, OK, ale páči sa mi to. Dobre, takže tu budem spať ja. No, samozrejme takou výbavou, na ktorú ale stále hýkam, tak to sú tieto sieťky alebo tienidlá, no a zhora aj sieťka, keby som chcel vetrať. Hops. Poďme si predstaviť kuchynku, lebo tá je trošku netradične orientovaná na tejto strane, väčšinou je to práve tuto. Rôzne to býva, každý výrobca to má inak. Veľa ľudí chce tú kuchynku práve tam kvôli tomu, že keď ľudia sedia pod markízou, proste väčšina vecí sa odohráva vždy na tej strane, tak ja neviem, mama varí, chce mať otvorené okno, komunikovať, tu je to naopak, no. Hej. Ale je to o tom, že ty si vlastne vieš nakonfigurovať to auto, ako ty chceš, áno? Viac menej podľa toho, čo konfigurácia dovoluje a pôdorysy. Carado má väčšinu kuchynku na tejto strane. OK, inak veľmi pekne podsvietenú. To musím tiež povedať. Materiály sú pekné, kvalitné, napríklad čo sú tu 2 horáky, hej. Nechápem karavany s 3 horákmi, nikto v živote to nevyužil 3 naraz. Takže tu je to super, rozmýšľali. To keď si fanatik do varenia, že proste musíš furt niečo variť. Ale nezmestíš tam tie 3 hrnce. Hej, ale máš. ale nezmestíš, no. Okay. Takže, dobre. Tu je vlastne spálňa, sú tu 2 postele, ale takto jednoducho sa vyťahne tento stred, madrac sa tam doloží a je z toho letisko, hej. Takže tuto sa vedia vyspať 3, vpredu 2, alebo 2 komfortne vzadu. Hej. Výborne. No a potom tu máme, sprcha samozrejme. Áno, sprcha. Táto doska sa vyberie a vlastne je tu samostatný sprchovací kút, dostatočne veľký aj pre chlapa. Pozrite sa na to. Opäť záchod aj s umývadlom plne použiteľné, takže nie je to také, že totálna núdzovka, ale myslím, že dá sa. Áno. A čo sa mne veľmi páči, je ešte počet odkladacích priestorov všade okolo, a navyše veľmi pekne podsvietené. No poďme ešte dopredu, tu som sa chcel pozrieť na jednu vec a to je, OK, už to vidím. My tu máme manuálnu prevodovku. Boris, ja som chcel automat. Máš smolu. Sakra, nevadí, budem sa aj z tohto tešiť. Ešte si povedzme, že aký motor tu vlastne máme, lebo predpokladám, že to je klasika dízlová s výkonom okolo zhruba 150 koní? 140 koní. 140 koní. Áno. Tak toľko k predstaveniu karavanu, idem sa nasťahovať celú rodinu, všetky tie veci, ansáble, keď máte malé deti, tak viete, že častokrát je to strašne veľa zbytočného, ale teda máme veľký karavan, tak to vieme sem všetko dať. A ideme na Overland Festival, ktorý sa už tradične koná na Novej Duchonke. Nádherné prostredie, šikovní ľudia ste zobrali pod seba, takže naozaj už to tam nevyzerá, ako keby ste sa vrátili o 40 rokov späť do Sociku, ale je to naozaj moderný priestor a hlavne veľmi veľa stromov, takže sa tam neopekáte. Veľmi sa na to teším, tak poďte sa pozrieť, čo nás tam čaká. A možno mám pre vás aj prekvapenie, bude tam človek, ktorého poznáte z mnohých videí, ale v dosť netradičnej úlohe. Ja sám som prekvapený, že ho tam uvidím. Viete, kto to je? No a my už postupne fičíme po diaľnici. Smer Piešťany, kde zídeme z diaľnice a potom cez tie horské cestičky ako ruku na srdce. Asi by som tady išiel radšej práve s mojím kabrioletom, ale nedá sa nič robiť, ideme s veľkým karavanom. Stavím sa, že
takýto záber ste ešte nevideli a to je pre mňa čas vám povedať, že koľko to vlastne žerie teraz, lebo toto ma veľmi zaujímalo, ten polointegrál, kde sa dostaneme. Ak idete mimo mesta naozaj štýl pán Klobouk, tak viete aj tesne po 9, ale to je skôr taká výnimka. Ale diaľnica znamená, keď idete 110, 120, no poď krásavec. Tak veľmi ľahko cez 10, teraz sa mi to ustálilo na 10 rovných a to naozaj som si dával pozor aj na tú akceleráciu a takéto veci. No. Treba s tým rátať, ten polointegrál je skrátka veľmi široký. No a keďže nás navigácia hodila teraz cez Piešťany, kde je normálne, že zápcha, tak si chvíľku počkáme a ja si hlavne užijem radenie s touto rýchlostnou pákou. Je to parádička, no len nie v tomto aute, že? Ja som sa mal pôvodne s mojím dnešným špeciálnym hosťom stretnúť až v kempe, ale teraz mi pred chvíľkou volal, že sa zdržal a že teda je na ceste a z hodou okolností sme zistili, že je asi 5 km predo mnou, tak som povedal, nech ma počká, že pôjdeme do kempu spolu. Tak vám teraz ukážem, kto to je. Iba doklady. Ahoj. Zdeno už zaparkoval a teraz bude moja úloha teraz zacúvať sem, aby som nezroloval stan, pretože parkujem tuto priamo za týmto krásnym autom Made in USA Buick, ktorý by sme si tiež mohli na Volant TV predstaviť. No a majiteľov vy už asi poznáte, ak sledujete na Instagrame Ugly Ducktails, tak to presne ľudia, ktorí sa z Multiplo vydali na takú brutálnu misiu, že obchádzajú celú Južnú Ameriku. A keď to skončia, lebo už sú takmer pred koncom, tak potom sa chystajú sem a auto príde naspäť na Slovensko. Takže si určite predstavíme, áno, je to táto kačička, ktorú majú aj na tej Multiple. No dobre, dosť bolo reči, idem sa pokúsiť teda zacúvať karaván na toto miesto. 7,5 metrové monštrum ide sem. Karavan je odparkovaný, ideme sa prejsť po kempe, uvidíte, už sme aj Markizu vytiahli, teda my, no, Zdeno, ale za susedov máme chalanov, ktorých poznáte na sociálnych sieťach ako Lada Svetom, alebo Ladou Svetom. No a pozrite sa, ako to auto vyzerá zblízka. Ale inú vec vám chcem ukázať. Kvetinku, pamätáte si, novodobý Beetle mal takú kvetinku na prístrojovej doske. No táto Lada, čo už niečo zažila, tak má takúto nádhernú kvetinku. No, nechcem vedieť, z čoho sa to skladá, čím je to zlepené, ale je to akože celkom fajn. Zdeno, čo, bereš? Ideš do toho? Dobré ráno prajem. Prvá noc v karavane za nami a musím povedať, že je to nebe a dudy voči tomu, čo sme mali minulý rok úzky karaván, pretože v tomto širokom som sa naozaj že dobre vyspal hore na tom svojom poschodí a dolu vlastne vzadu ďalšie 3 osoby. Je to naozaj už taká veľkosť karavánu, ktorá vám dovolí existovať niekde aj po dlhší čas a v tom komforte, pretože
je tam aj plnohodnotný záchod, sprcha. A napriek tomu, že toto je trošku inak orientované ako bežne, sú tie karavany, teda to dispozičné riešenie je tam iné, tak dá sa na to zvyknúť, dokonca niektoré riešenia ako sprcha sú ešte lepšie, pretože sprchu máte flexibilnú, viete ju otvárať, zatvárať podľa potreby. Keď ju zrovna nepotrebujete, tak vám nezaberá miesto, takže fajn. A teraz po raňajkách idem aj vyskúšať jednu vec, na ktorú sa vždy veľmi teším. Totižto tu v rámci Overland Festivalu sú vždy prítomné aj stánky s jedlom a vždy sú to nejaké také špeciality. No a ešte vám ukážem samozrejme to, čo je po kempe zaujímavé. Na to sa tiež môžete tešiť. Určite poznáte to porekadlo múdre, životom odskúšané, že muži sú väčšiní chlapci a mení sa len cena ich hračiek. Tak ja vám teraz ukážem, že to tak platí, pretože Zdeno si požičal práve túto autičko na ďalkové ovládanie, ktoré môžete používať po celom kempe a ja si ho asi tiež vyskúšam. Baví ťa to, hej? Maximálne. Tuto s pánom garážmajstrom sa prechádzame po kempe, hodnotíme autá, že aké sa tu nachádzajú a super je, že tu nájdete úplne že všetko. Od úplne že prerobených dodávok, na ktorých to ani nie je vidno, až po takéto monštra. A najviac ma fascinujú také skutočne expedičné autá, ktoré sa tu nájdú, teda nie len také karavany alebo nejaké osobáky, ale auto, s ktorým môžete prejsť aj Afriku. Napríklad tento Unimog. Juj, tu čas nejako rýchlo ubieha a teraz už je nedeľa a posledný deň, už sa tu pomaličky vyprázdňuje Bali. A možno aj čas na také zhrnutie, ale ešte predtým ochutnám tú povestnú buchtu, čokoládu, kávu, kapučino, čo tu robia, tak idem vyskúšať a potom si povieme viac. Tak prišiel som z bufetu, mám krásne kapučino a potom tu mám na ochutnanie ďalšie veci a teda ešte tú legendárnu zbojskú buchtu. Dal som si s tvarhom. Toto je asi jedna z najlepších vecí práve na takýchto akciách, že ochutnáte aj veci, ktoré si bežne na raňajky nedávate, tak v tomto prípade takéto šmakocinky. Buchta zjedená, veľmi dobrá, odporúčam, je to jedna z vecí, pre ktorú sa oplatí prísť sem. No ale poďme si zhrnúť tie skúsenosti s karavanom, ktoré tuto za tie 3 dni som nadobudol. Je to opäť zmena voči tomu, čo bolo minulý rok, pretože ste videli, že vtedy sme použili úzky karaván, to znamená, že dodávka, ktorá bola profesionálne prestávaná na niečo také. No ale tento rok som mal teda podmienku, že musí to byť polointegrál a jednoznačne je to obrovský rozdiel. Ak vyžadujete naozaj ten komfort na palube, tak polointegrál je tá cesta, akou ísť. Tuto vidíte krásavca za mnou. Jednoznačne je tam o mnoho väčší komfort tých, povedzme, že pol metra na šírku, čo máte viac k dispozícii, je obrovský cítiť v každom jednom aspekte, v každom jednom detaile. Či už pri každodennom pohybe na palube auta, alebo už len ten záchod, sprcha, toto všetko, alebo kuchynka, toto všetko je o mnoho väčšie, no a najväčší bonus je samozrejme, že v polointegrále dokážete spať na šírku, aj keď teda máte vyššiu konštrukciu. Tento karavan totižto má nezávislé kúrenie, samozrejme, ktoré je plynové. Navyše máme na palube aj klimatizáciu. Ak by nám došiel plyn, čo je dosť možné, tak vieme ešte stále zachrániť situáciu tým, že pustíme klimatizáciu. Ak sme napojení na elektrický kábel, teda na elektriku, tak vieme s klimatizáciou veľmi komfortne a jednoducho vykúriť celý karaván. Spotrebovali sme štvorčlenná rodina necelých 50% zásob pitnej vody, ktoré máme na palube, a batéria klesla zhruba na 50% kapacity. Ale stále sme krásne vedeli autonómne fungovať aj bez toho, aby sme sa tu v kempe napájali na čokoľvek. Keď naštartujeme auto a pôjdeme už smerom domov, tak samozrejme auto začne tú batériu dobíjať, ale my sme ani raz nenaštartovali nič, stále veľmi pekne sme vedeli takto fungovať. K tým mínusom, čo by som spomenul, je, že pri presune na diaľnici to nebolo úplne najtichšie auto a možno som aj prišiel na to, prečo. V miestach, kde sa kabína rozširuje, to znamená hneď za prednými dverami, je tam taký spoiler, ktorý má za úlohu ten vzduch veľmi pekne
privádzať alebo oddelovať od tej rozšírenej kabíny. Toto je v pohode. Problém je, že tieto spoje, ktoré tam sú, nie sú zašpárované, to znamená, že je tam veľká medzera, ktorá vytvára práve ten aerodynamický hluk, ktorý na diaľnici môžete pociťovať. Takže zopakujem len to zo začiatku. Ideálna cestovná rýchlosť je okolo 100, maximálne 110 km v hodine a potom ste úplne v pohode. A stále rátajte s tou spotrebou okolo 10 litrov na 100 km. Ďalšie plus je samozrejme, že zo sebou vzadu nesiete aj tú minigaráž, kde by sa v čase núdze dokázali ďalší dva ľudia vyspať, ale vy tam prenášate práve veci, ktoré nechcete nosiť do kabíny, ktorými si nechcete tú kabínu zašpiniť. To znamená všetky stoly, stoličky, teoretické bicycle alebo mopedy, keď na bicykle v tomto prípade máme krásny držiak vzadu na kabíne. No a super je, že chalani z Caravan.sk aj sem domontovali handsfree a samozrejme aj cúvaciu kameru. Je to aj kvôli bezpečnosti, aj kvôli komfortu. To, čo by som ešte možno menil na tomto aute, je, že miesto manuálu by som tu chcel automat. Predsa len šoferujete pomerne široké auto, ktoré na niektorých užších cestách zaberá celú šírku vozovky. No vyzeráš byť dosť nevyspatý. Takže kedy si sa zobudil, mi povedz v prvom rade? No ja som ani nešiel spať, lebo žena s deťmi už spali v aute, keď som sa s tebou rozlúčil na jednej z tých pekných cestovateľských prednášok, ktorých tu bolo ináč niekoľko. Vrelo odporúčam tento festival. To áno. Kopec rôznych workshopov, veľmi pekné príbehy, fotky, videá. Aj pre deti tu toho bolo veľmi veľa. To áno. Divadielka, tiež skladali tu, kreslili tu, takže úplne paráda. Čiže aj s rodinou sa to človek vyžije. No a keď som sa rozhodol, že idem spať a bolo príjemných 6 stupňov, čo je nakoniec mája celkom zaujímavé. Bolo myslím, že okolo 12:30. Tak som zistil, že nám auto nekúri, no tak som začal zisťovať prečo a zistil som, že došla nafta, no. No došla nafta jednak bez varovania a jednak bolo zaujímavé, že koľko jej zmizlo, lebo prišiel si sem povedzme, naozaj si mal povedzme zhruba polku nádrže. No štvrť nádrže som mal na aute a v podstate prvú noc sa kúrilo a druhú noc to kúrilo asi iba hodinku a prvú noc to bolo možno 6 hodín maximálne. Čiže ja som to cca odhadom vyrátal, že ten bufík spapal na hodinu také dobré 2 litre. No na tento festival som zistil, že chodí obrovská famózna komunita ľudí a veľmi kamarátskych ľudí a proste ľudia sa rozhodli, že mi pomôžu až takým spôsobom, že nás bolo skoro 10 a 10 sme chodili po kempe a zisťovali sme, že kto ešte nespí alebo kto je ešte schopný využívať nejaké kognitívne funkcie, lebo predsa len niektorí ľudia sa tu stretli po dlhých rokoch a mesiacoch, takže bolo to tu dosť vyťažené. Za naftičku ďakujeme náročným, ktorí sú asi naozaj nároční, keď pozeráme na tú mapu, kde všade boli. Všetky stany prebehli. Teda Afganistan, Turkmenistan ešte, možno aj ten dali. A dokonca boli vlastne v Iraku. Tu sme mali krásnu prednášku o ceste do Iraku vlastne. A tu vidíme až Vladivostok. Tak a tu je niekde Japan. My sme už išli rovno do Japonska, že? No, tak samozrejme už ten kúsok. Naozaj 64 krajín zatiaľ. S týmto jedným autom, ktoré naozaj vtipné bolo, keď nám hovorili, že... Ktorého som v noci ukradol naftu. Áno, ale ktoré kúpili ako top Zustand, ale nebolo ani jazdy pojazdné. No dobré, tú naftu si bral odtiaľto teda? Áno, odtiaľto je. Už to radšej zamykajú. Takto som v noci na drzáka prišiel, takto som to otvoril a už to išlo. Ale moment prekvapenia, keď teda pozeral majiteľ, ako si čapuješ z jeho auta. Tam sedel pri ohni, no. Tam je oheň, ale tu bolo auto. Ďakujem ešte raz. A teraz vyzerá, že ešte tam niečo ostalo v nádrži, takže prvá cesta na pumpu. Takže aj sme pozerali teraz rovno mapku, tu sme na Duchonke a zistili sme, že toto je normálne čierna diera na pumpy na Slovensku. Áno, že v okolí nie je dosť nič, no. Flak. Hej, čo je dosť divné, mimochodom. Zvláštne, no. To keby postavili pumpu rovno pred vchod, tak akože... Ale na pumpu dojdem určite a zaujímavá skúsenosť. Okay. Zároveň nám v noci niekto ešte odpojil náš čierny odber elektriky na 33 metrov plus 20 metrov predĺžovačky. Takže sme zostali ešte bez elektriky, čo nebol až taký problém, ale s tou elektrikou by sme aspoň niečo tam ubačovali v noci. No, lebo v noci bolo naozaj že 2 stupne a v aute sme mali 2 malé deti, takže... To je dosť nepríjemné, no.
o rok teda sa určite vidíme na Overland festivale. A ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video a ďakujem samozrejme aj za pozvanie Maťovi Remišovi, organizátorovi Overlandu, že nás tu teda obidvoch privítal a samozrejme aj chalanom z Caravan.sk, že nám zapožičali tento krásny karavaník. A určite ďalšie cestovateľské videá sú v príprave a možno aj my dvaja si strihneme nejaké solo. Také akože chlapské, také plné testosterónu a pekných A zážitkov. potom bez kúrenia. Bez kúrenia, to je najlepšie, to je taký adrenalín vlastne. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Ahojte.